veľký úspech pre Španielsko. Po finále držiteľom ceny a nositeľom najoblieskanejšieho zátylku v tomto finále. Pálko Barsi zaslúžené prijíma gratulácia, stáva sa najlepším mladým hráčom tohto turnaja. No keď si stavebným prvkom defenzívy týmu, ktorý si toľkokrát udrží čisté konto a máš iba 19 rokov, asi nie je o čom. Spomenia samozrejme vekovo útokář, ktorý jednoznačne zaslúži jeden jediný inkasovaný gól na celom turnaji. Dnes síce nemal takmer žiadnu prácu, ale napriek tomu oprávnene víťazom tejto trofeje a ešte pred začiatkom celého turnaja sa hovorilo o tom, že Španieli majú asi najvyrovnanejšiu brankárskú trojicu a že Luis de la Fuente možno bude mať problém, či nasadiť to, čo sa očakávalo a zlatú loptu za výkony na turnaji získava Rodri. Španielský dirigent hry, muž, ktorý to ozdobil aj spomínanou bilanciou obrovského počtu kompletovaných prihrávok. Práve tento futbolista na treťom mieste sa napokon umiestnil Kylian Mbappé a tým, ktorý dominoval na tomto svetovom šampionáte. David Raya prichádza ako prvý na rad. Oman Arsenalu si preberie zlatú medailu po Marc Pubil, 23-ročný, talentovaný mladý obranca Atletica Madrid a Alejandro Grimaldo, skúsený 30-ročný obranca, pred ktorým ale viacerí iní dostali prednosť. A Grimaldo bude od novej sezóny aj spoluhráčom Marca Pubila v Atletiku Madrid. Nasleduje Eric Garcia, ktorý naskočil aj do dnešného finálového zápasu, ktorý získal napríklad zlato na olympiáde pred 2 rokmi. Marcos Llorente, tomu tiež vytlačil do zostavy Pedro Porro, následne Mikel Merino, hrdina 2 zápasov na tomto šampionáte. A následuje dnešný hrdina a hrdina mnohých Španielov, Ferran Torres, ktorý rozhodol o dnešnom víťazstve. Fabián Ruiz s jubilejnou 50. reprezentačných štartov opäť bez pocitov prehry. A to je ďalší dôkaz famóznej neporaziteľnosti. Talentovaný Gavi, ktorý možno nedostal na toľko príležitosti na tomto šampionáte, koľko by očakával, je však súčasťou majstrovského tímu. Dani Olmo, ten naopak dostal tú prednosť a bol stavkou na istotu na podrotovej pozícii. Jeremy Pino zase stavkou na istotu pri nutnosti striedať niekoľký duel. Pedro Porro ukázal, že Španieli sa na pozícii pravého obrancu asi nemusia obávať do najbližších rokov, pretože má 26 a podával neskutočné výkony. Joan Garcia si síce nezachytal na tomto šampionáte, ale mal výbornú sezónu v rámci klubu v Barcelone. Aymeric Laporte dnes bol síce striedaný, nedohral tento zápas, ale potom, čo získal titul majstra Európy pred 2 rokmi, pridá do zbierky ďalšiu veľmi cennú trofej. Alex Baena, majster Európy, je takisto zlatý z olympiády spred 2 rokov. Po ňom už Rodri, najlepší hráč celého turnaja. Nico Williams, ktorý výrazne oživil toto finále. To celkom jednoznačná aktivita na ľavom krídle bola ozdobou záverečných minút tohto duelu. Martin Subimendis taktiež užil svoje minúty slávy a podporil defenzívne pozície v strede ihriska. Lamine Yamal možno zaostal za očakávaniami, ale určite nezaostal za tým, akým pozitívnym impulzom mal byť pre španielskú hru. A pre tú pozitívnym impulzom jednoznačne bol. Taktiež Pedri v strede ihriska, výborný doplnok k Rodrimu. Uvidíme, ako sa budú meniť jeho pozícia a povinnosti v strede ihriska, tak ako sa postupy rokov menili práve v Barcelone, kde ho Hansi Flick stiahol čosi hlbšie a aj vďaka tomu si našiel svoje stabilné miesto. Mikel Oyarzabal presadil sa rozhodujúcimi gólovými momentmi. Pau Kubasi, najlepší mladý hráč turnaja a defenzívny stabilný kameň. Unai Simon, najlepší brankár tohto turnaja, Marc Cucurella, ktorý podával podobné výkony ako Pedro Porro, takže ani naľavo sa asi Španieli. A
ponovom už ani Real Madrid nemusia veľmi obávať, čo prinesú ďalšie mesiace a roky. Victor Muñoz a Borja Iglesias doplňajú ten španielský víťazný tím. Victor Muñoz sa môže tešiť na novú kapitolu v anglickom Liverpoole a Borja Iglesias. Uvidíme, aká bude jeho budúcnosť, keďže má 33 rokov a čo sa reprezentácie týka, tak aj pomerne slušnú konkurenciu. Luis de la Fuente to opäť dokázal a doviedol Španielov k ďalšej veľkej trofeji, ktorú už čoskoro preberie kapitán Rodri. Zlatej lopte nedávno najlepšieho futbalistu planéty, takže dnes zlatá lopta lepšieho hráča svetového šampionátu. Ale najlepšou oslavnou loptou prichádzame gula na vrchole majstrovskej trofeje, ktorú bude môcť Rodri spolu so svojimi spoluhráčmi zodvihnúť nad hlavu. Infantino spoločne s Donaldom Trumpom odovzdajú majstrovskú trofej španielskému kapitánovi Rodrimu. Španieli sú majstrami sveta v roku 2026. Najbližšie 4 roky budú kráľovať svetovo futbalu ako uradujúci šampióni a môžu sa tešiť na obhajobu majstrovského titulu v domácich podmienkach, v domácom prostredí v roku 2030. Na manorskom šampionáte jednoznačne dominovali a práve im patrí titul